Vážení občania, práve dnes odstúpila ministerka spravodlivosti Mária Kolíková. My v ľudovej strane naše Slovensko tento krok plne vítame, pretože to bola práve ministerka Kolíková, ktorá veľmi tvrdo presadzovala tzv. Reformu súdnej mapy a preto sa stala doslova symbolom politizácie, spravodlivosti a súdnictva na Slovensku. Napokon povedzme si otvorene, celá reforma súdnej mapy nebola od začiatku o ničom inom, ako o snahách ministerky Kolíkovej a vôbec celej Matovičovej vlády ovládnutie súdnictva a o dosadenie ich figúrok a ich bábok na kľúčové miesta na jednotlivých súdoch. Jednoducho, reforma súdnej mapy z dielni Kolíkovej bola a je jednou veľkou katastrofou. Tieto Kolíkovej snahy sme vnímali veľmi negatívne, pretože sme presvedčení, že jedine nezávislé súdnictvo, ktoré sa neviaže na žiadnu vládu a na žiadnu politickú stranu, môže byť dostatočným garantom spravodlivosti na Slovensku. Verím preto, že odstúpením Kolíkovej sa tieto snahy o vládnutie justície definitívne končia a verím tiež, že nový minister spravodlivosti bude dostatočne príčetný na rozdiel od Kolíkovej na to, aby nerobil z nových sudcov obyčajných politických panáčikov a z rezortu spravodlivosti hrobára nezávislého súdnictva, ale naopak, že sa postará o tom, aby jeho rezort bol presadzovaním spravodlivosti pre všetkých.